Priatelia, tak vás pozdravujem. No, išiel som cez Petržalku a zámerne po celej dĺžke električkovej radiály, ktorá podľa informácií by mala byť 7.7. spustená. To máte odhadom asi nejakých práve 10 až 14 dní. 10 nie, ale nejakých 14-16 dní do spustenia. A dávali, že 14. júna alebo 16. júna začínali budovať prístrežky na zastávkach po celej dĺžke. Od 6. do dnes je to 7 dní, dobre počítam, máme 23. Tak je pravdepodobne minimálne začatý, ak vôbec dokončený, jeden jediný prístrežok na zastávke Gešajola. No, tie termíny im ako si nevychádzajú toho magistrátu. Vždy povedia termín nejaký deň a mesiac, to nepovedia rok.